Rozcvičovacie desatoro, natiahnutie vo výpade. Pri natiahnutí priťahovačov bedra budeme musieť rozoznávať dve pozície panvy. Jedna je vysadená panva, vtedy sme trošičku viacej prehnutí v chrbte. A druhá pozícia je podsadená panva, kedy zadok trošku stiahnem, zrotujem panvu smerom dopredu. Budem cítiť trošičku silnejšie pnutie, natiahnutie na stojné nohe a v tomto nastavení, v tomto napätí sa jemne pohnem smerom dopredu a budem cítiť, ako narastá napätie priťahovačov bedier. Budeme ich vtedy naťahovať. Vrátime sa naspäť, jemne uvoľníme svalstvo a potom znova sa nastavíme do tej istej pozície. Podsadíme panvu, stiahneme zadok, trošku pôjde do popredia a pôjdeme smerom dopredu. Zastaneme v momente, kedy to začne ťahať, kedy to budete cítiť. Vytrváme tam 3, 4, 5 sekúnd, vrátime sa naspäť. Je taktiež veľmi dôležité zdôrazniť, že ak toto cvičenie chceme robiť pred tréningom, malo by byť krátke, malo by trvať cca 3 sekundy to natiahnutie, opakovania by mali byť 5, maximálne tých 10 opakovaní a keď to robím v netréningový deň, môžem sa natiahnuť trošičku dlhšie, vytrvať v tej pozícii a mali by sme to rozlišovať tréningový deň, netréningový deň.